nazýva gra, ale tá slova nie je iba slovo, ktoré pre teba niečo málo znamená, ale pre mňa znamená kurva toho slova veľa, lebo nie som skurvená pojebaná kus diskotila. Teraz ťa moja sloha zabíja, lebo si pojebaná kus ja. Ale moja sloha ešte pôjde veľmi hlboko, lebo som ten chlapec, ktorý dáva veľmi vysoko. A nemám žiadne šíro na slove, mám to v povahe, rap a reprezentujem. Vždycky zízlisko sásová, lebo som tá kurva prašivá, ktorá stále nakladá od rána do večera z rána, lebo kurva som tá vrana, ktorá stále kričí a má to v piči. Má v piči aj číslo vyjebaných svadlavých, ktorí sem prídu, budú nás tu deliť. Ja mám piči, lebo euro zameniť aj za libry a iné meny, lebo kurva som tak cený, som tak pračivý, vyjebaný. Áno, ja som tego, ktorý je bezbraný, som to v vyjebanom systéme. Moja domena je, že mám na koške. To vyjebané Dám ti bombu na okolo na Facebooku. Na hlavu, nie som to vyjebané decko, ktoré iba kričí. Ja to mám všetko totálne v piči. Áno, stále iba kričí. To malý chlapec je, to malý chlapec a aj tak není žiadny vyjebaný.